Prvýkrát vyhlásime aj talent roka medzi zdravotne znevýhodnenými. Cenu opäť odovzdajú páni, ktorí tu s nami stoja. A povedz, kto je talentom roka. V kategórii zdravotne znevýhodnených športovcov sa stáva William Holenda. Prichádza medzi nás v spoločnosti svojho otca, pána Vladimíra Holendu. Poďme sa pozrieť na tohto pozoruhodného športovca v kategórii zrakovo znevýhodnených. Získal na majstrovstvách Európy v španielskej Granade bronz vo vzduchovej puške v stoji. Okrem medaily sa mu podarilo nastrieľať aj juniorský svetový rekord. William Holenda je 17-ročný strelec, hrá na klavíri, predtým maľoval a úspešne študuje na strednej športovej škole v Košiciach. Náš veľký športový talent spomedzi zdravotne znevýhodnených športovcov William Holenda. Ak dovolíte, poviem ešte pár slov o tejto výnimočnej, súdržnej rodine. William totiž trénuje aj súťaží ako s asistentom so svojím vlastným otcom. Majú navyše ešte jedného syna, mladšieho od Williama, ktorý vinou veľmi zriedkavej diagnózy takisto postupne prišiel o zrak. Ten sa venuje ľahkej atletike a vlastne do toho týmu je začlenená aj mamina, čiže športuje celá rodina a vlastne sa rozhodli, že z celej tejto situácie sa dostanú práve cez šport. William, okrem športu, je u vás niečo na programe? Hovorí sa o niečom inom? Prioritne je u nás v rodine šport. Všetci mi s tým pomáhajú a hlavne rodičia, za čo som im nesmierne vďačný. William, chceme sa ešte opýtať, každý z mladých športovcov, aj títo ocenení, talentovaní športovci majú veľké sny pred sebou, možno aj veľkú perspektívu, ale proste aj nejaké ciele, ktoré chcú naplňať. Ten váš najväčší cieľ a najväčší sen je čo? Mojím najväčším cieľom je sa dostať na Paralympiádu. Je to, odkedy som začal strieľať, je to ten hlavný cieľ, za ktorým sa ženiem. Je to ten cieľ, kvôli ktorému strieľam a kvôli ktorému každodenne trénujem. My budeme držať palce, aby to vyšlo už pred letnou Paralympiádou v Los Angeles 2028. Dámy a páni, toto sú traja naši talentovaní športovci. Držitelia ocenenia Talent roka Adam Hagara, Viktória Chladoňová a William Holenda. Čím je pre teba športová streľba? Je to predovšetkým životný štýl, je to pre mňa niečo ako poslanie. Je to miesto, kde sa viem uplatniť najlepšie. Streľba je pre mňa proste denný chleba, je to pre mňa prirodzenosť. Vilo, ty máš problém so zrakom, prakticky máš len zvyšky zraku. Ako dokážeš namieriť a presne strieľať do terčov? Využívam zvukový zameriavač, ktorý je na puške upevnený a pomocou neho dokážem pomocou zvuku zameriavať. Vlastne čím som bližšie stredu, tým mám vyšší tón. Športová streľba je veľmi ťažký šport na psychiku. Máš nejaké psychické špeciálne cvičenia pred súťažami? Áno, mám hlavne dýchové cvičenia a taktiež aj meditácie, ktoré mi pomáhajú sa lepšie sústrediť pri finále, ale všeobecne aj pri strieľaní. A ako to predýcháva otec, keď mu súťaží syn? Tak ja som súčasťou, robím mu asistenta. To znamená, na začiatku ho nastavujem, oznamujem mu, kde išla strela, koľko strelil, všetko to prebieha neverbálne podľa pravidiel. To znamená len dotykmi, signálmi na chrbát. Takto sa môžeme dorozumievať. Aj počuje niekedy toľko vášho srdca, keď ste nervózni? Našťastie to zvládame už obidvaja. Tými meditáciami a dýchovými cvičeniami sa vieme ukľudniť a byť v pohode. Je to úžasné, pokiaľ si nájde otec so synom takúto spoločnú záľubu a vlastne perspektívu do života. Ako ste prežívali, keď mu odchádzal zrak? Tak hľadali sme ďalej cestu, ako pokračovať, aby sme sa vlastne neuzavreli do seba, ale aby sme išli ďalej a následne, aby sme aj ďalších zrakovo znevýhodnených potiahli k tomu športu, lebo je to nádhera takto žiť.
Nadara určite áno, ale to je aj nesmierne ťažké. Aká je teda rada pre tých, ktorí ešte len začínajú? Treba si určiť cieľ a ísť si za ním. Nevzdávať sa. Vilo, máš určený cieľ? Áno, rozhodne by som sa chcel dostať na Paralympiádu a všeobecne motivovať aj ostatných,